Ráty Boha. Tam ľudia. Preda Jojky, on stále to na nápase. Kade ste? Jojky? No, z Markízy skoro. Hej. Ty koko, to je všetko. No to je ono. A nech príde z Jojky a on je Pavol Čertí, nedá stovku a mu to cez ľudu presunie. Tie plamene sú pekné, no? Kokočak tam jebe toľko kubíkov tam už nadrba. Už do 3 minúty už tam dáva. Plný knedlik, čo? Tak ide evakuovať nejakí ľudia, nie? Tam to horoval vnútri do vode. Teda to bude malovať. Ale... Koľko to je? Ako nek majte druhý.